Říkám, že teďka byla taková agrese, ale ta by mohla dokonce znamenat Vazuliaka. Že by to nakonec vyjdol jako první nakonec, ale popuje aspoň ten Fairy Fire, Diggy se do něho ale otočí a nakonec tam bude mať ještě za 3 sekundy ďalšie spely. Pekný stunel od Vazuliaka z toho ústu, kým by to mohli zvládnout, ale Hayadliáš bere first blood pre týme Suba, pokračovat ještě možno bude aj Cuky, ktorý nakonec nestihol vyhodiť, no stihol vyhodiť aspoň ten Fateball, ale ten neznamenal absolutně nič. Double kill rovno pre tu Crystal Maidenku. A to... Má tam ještě ty dva Wraithbandy pred tým a jako zatiaľ sice ta Free Farma tam na ňom predsa len je dole, ale máme zase ďalší pokus, tentokrát je na práve pan Fazulia, ktorý si ten stun ešte stihol vyhodiť, dokonca to skúsi ešte dohilovať naspäť, prišli mu tam kamarádi na pomoc, ale tentokrát by to Jojka mohol ešte otočiť, už je to jedna za jedna a Dig je tam takisto v problémoch, Jojkyč konečne pre rozbiečov, aspoň teda tú hru môže vrátiť naspäť, nebude tam ale nič ďalšie, Hayadlo tam snaží ešte Jojku ďalej uhlodávať, Cuky nakoniec ale bude mať dosť damage a Hayadlo by mohol nasledovať ako ďalší, ale tentokrát Andy, mladá nádej, českej doty, teda slovenskej vlastne, nitrianskej doty tam momentálne prichádza, padajú tam rozbieče, ak nikto dokonca aj ten Jojkyčov. Boyd Spirit z Midu. Ich tam hromada určite, oni slova... Hromada ich tam nie, ale tak teoreticky to sa to hromadou dá nazvať ja, určite. Ale no tak. Ale medzi tým ešte Fazuliak umrel. Samozrejme, že ten ďalší Slovák to tam musel ešte feednúť. No a Cuky, ten teraz bude pravdepodobne nasledovať tiež. Diggy si tam po neho príde. Breezy už využil tú prvú ultimátku. No a Subáci už posilňujú ten svoj lead pred tou 10 minútou na 2000. Prvá použitá akurát ultimátka od Diggyho by tam mohla zabezpečiť aj tú tier 1 väžu. No a milosrdnejších z hráčů. O a Andy tam teraz s Invis runou ide skúsiť prekvapiť a mne majú rozbieči absolútne do centrinu, nečakali to vôbec, nakonec tam Andy prišiel, už tam prichádza aj Lacek, ten stun, tá ale skúsia to otočiť práve do Andy, ten ale má tie slide offisty, ten tam drží medzi všetkými, stihol ešte aj odrednantovať preč a už tam prichádza Diggy, Ardela je vypnutá, myslím, že následovať bude aj Fazuliak a následovať bude aj celý tým rozbiečov, ktorý nakoniec ešte tam prišiel aj ten Omnislash, ale ten nedáva damage, ten proste absolútne nedáva damage, Slave môže mať Battle Fury kľudne na pranu, tam, kde slnko nesvieti, ale moment sú to 4 killy pre tým Esuba a tu bolo presne vidieť, že si tam môžu dovoliť absolútne čo. Ano. Mohol presne vyskočiť do tej CM-ky. No, aby teďka Diggy, jo. Raz ale Diggy fakt ako skúsil, nakoniec si tam mal vyhodil ten Phantasm, dispelol si práve ten engage, ktorý tam bol a Fazuliak tam dostáva neskutočný náklad damage Jojka. Sice zachránený, skúsi to ešte otočiť naspäť, Diggy by mohol byť celku low, ale zatiaľ sa lifestealuje naspäť. To točenie by ale od Slave mohlo stačiť, nakoniec to budú 2 killy za jeden, ale toto je konečne pre rozbiečov aspoň trošku malilinko dobrý. Ne, ne, už to není dobrý fight, už to vôbec nie je dobrý fight. Beriem absolútne späť, síce tam zabili rozbieči Diggyho. Bolo Diggy, no, ten ide rovno na Jojku, očividne skúsil ten stun, ale nádherný juk. Jojka na to bol pripravený, Slave vyzerá, že by chceli sfajtiť ďalej, ale nakoniec tam budú akurát tie Phantasm milovsky dole. Diggy už nebude mať ten edit, dokonca dostáva ešte aj ten Omnislash nakoniec. To chlapci zvládli, ale prichádza tam Hayadlič, prichádza tam celá skvadra týmu Esuba a tam dostávajú rozbieči, ale absolútne rozbito na márne kúsky. Dostal tam akurát Slave solo s Cukim, ten sa dostal ešte s tým stolen Renantom preč. Slave sa snaží akurát odbehnúť, ale tam pôjde po ňom ešte Andy ďalej. Skúsiť do nich otočiť, Battle Fury tam rozdáva aspoň nejaký ten damage, ale tam ešte budú kluci hantiť. Točenie nakoniec prišlo rovno na cooldown, nakoniec tam je Lacek veľmi, veľmi low, ale aj tak sa odkúla preč. Stálo to teda Diggyho život. Tak minimálne odhalil, už tam Jojka skáče, bude mať aspoň ten Aghanim. Medzi tým sa ale Subáci rozhodli doraziť toho Roshana, ten už je dávno dole, Lacek tam kľudne umrie predtým. Nevadí mu to absolútne, Cuky už bude vytredovaný, obidva štvorkoví supporti sú dole a Andy ide hantiť Ardalu za ten je tam nenechá absolútne žiadny priestor, rovno popuje aj ten Cheese, aby tam nemohol ani umrieť. Ardala tam síce ešte chvíľku drží pri živote Slave, nakoniec ale snaží ešte otočiť to celé, Diggy bude mať ešte dosť priestoru, nakoniec ale ostáva úplne sám proti všetkým a Aegis je dole. To ešte môže byť hrateľná situácia, Andy tam môže prísť na druhé kolo, Slave sa nakoniec rozhodol backovať preč, že to je veľmi dobrá voľba. Teďka vidíme ten Phantasm, co dělá s tou věží. A už musel prísť Gliv a hlavne Diggy už má level 20, ten už bude môcť práve ten Reality Rift používať aj do toho točenia, aj do nejakých tých BK a BK. Slave dostal vezmej za 3/4 APček, Andy ho tam ide hantiť dozadu, dostal ale nakoniec Omnislash, Andy sa od ťa potrebuje dostať, on nemá nič defensívne, nakoniec ale vyžral celý Omnislash a Slave tam neurobil nič, Andy, ako nitrianská nádej slovenskej doty, momentálne dokázal Slaveovi, kto je tu pár, Raxy padajú, Esubáci idú pred 33. minútou, nielen po prvú stranu, ale Diggy bude ešte pokračovať ďalej, Jojky, že tam vychytaný akurát to dvojsekundovou studiu, ale to aj tak stačí. Jednoduché killy, jednoduché dva core killy a Esubáci budú pokračovať ďalej. Toto nevyzerá, Martine, ale vôbec dobre pre rozbiečov momentálne. Toto pretože bude práve ten moment, problém je, že oni na Fazuliakovi nemajú absolútne tú díku, ono to nemá do úplne začať. Lacek tam zatiaľ ale stojí pekne, Andy tam nabíja teraz ako prvý, Jojky, že tam skáče prvý, Silence tam máme, ale Andy rovno pokuje to BKB, otočka tam
ale přijde na druhou stranu Searing Chainy rovno na dvoch. Andy, ako je to docela rozbehol, ale vyzerá to, že aj tak rozbije, že budú sa fajtiť ďalej. Lacek sa rozpadol a rýchlosť toho svetla. Brice sa snaží vzadu zabiť Tsukiho, obidva štvorkoví supporti sú už dole. Omnislash tam ale akurát skáče na Hayadla, ktorého nakoniec sa podarilo zabiť. Je to ale predsa len peťkový support za viac menej Omnislash a za toho Juggernauta, ktorý sa akurát dotiaľ snaží nejak dostať točenie, síce má, ale Diggy už si tam po neho príde. Už tam príde ten Abyssal Blade, tam sa nedostane Slave absolútne nikde a 120 sekúnd. Keď ho ako mal už 9 sekúnd, tak ho proste ani nestihol zapnúť a Diggy ide s celým týmom SUBA akurát dokončiť celú túto hru. Martine, toto už prerozbije, čo nevyzerá vôbec dobre, Andy tam ide hantiť tých supportov dozadu, Ardala spolu s Tsukim je dole a ostáva tam jediný chudák Pazuriak, ktorý nakoniec už nebude mať žiadnu nádej a po 39 minútach tu máme teda záver posledného dnešného zápasu. SUBáci nakoniec teda vyhrávajú celú túto BO jednotku, Martine.